Dneska si ukážeme môjho potkana Mandy. Niektorí ľudia si myslia, že sú potkany veľmi hnusné a nepriateľské k ľuďom, ale to hovoria o tých, čo žijú vonku. Tí, čo žijú doma, ako zo Zverimexu, nejakého zvieracieho obchoda, oni sú veľmi priateľskí k ľuďom. Takže keď chcete si vybrať potkana alebo myš, veľmi vám hovorím vám, že lepší je potkan. Myš iba zbytočne kúše a tak.